Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ctené dámy, vážení páni, milí hostia, ešte predtým, než prednesem príspevok, by som sa ja chcel poďakovať organizátorom, že ma pozvali na toto podujatie. Ten blok dopoludňa bol veľmi, veľmi zaujímavý a teším sa aj na ďalšie referáty, ktoré sú ešte v programe naplánované. Čo sa týka môjho príspevku, ja by som rád prezentoval niektoré udalosti nežnej revolúcie, ktoré sa odohrali na Slovensku. A snažil by som sa v rámci tohto príspevku povedať pár slov o takých udalostiach, ktoré predsa len mali výrazne slovenské špecifikum a trošku sa odlišovali od situácie v Čechách. Preto by som aj hneď úvodom naozaj rád podotkol, že v roku 1989 bolo Československo azda jediným štátom sovietského bloku, kde popri sebe prebiehali akoby dve paralelné a nezávislé revolúcie. Hoci samozrejme boli veľmi úzko spojené a veľmi úzko to, čo sa dialo v Čechách a na Slovensku, bolo samozrejme ovplyvnené, keďže išlo o jeden štát. Ale takú tú nezávislosť týchto dvoch revolúcií azda najlepšie vyjadruje skutočnosť, že lídrom protirežimného pohybu na Slovensku v novembri 1989 bolo hnutie Verejnosť proti násiliu a nie Občianske fórum, ako to bolo v Čechách. A Verejnosť proti násiliu bola týmto lídrom napriek tomu, že vo viacerých častiach Slovenska, najmä v Košiciach, ale aj v niektorých mestách stredného Slovenska, vzniklo v roku 89 Občianske fórum. Ale nakoniec tá Verejnosť proti násiliu prevážila a už v roku 1990 bola na Slovensku jediným, teda protirežimným hnutím. No ešte predtým, než sa dostanem k samotnému novembru 1989, tak aspoň skrátkovite by som spomenul niektoré dôležité udalosti druhej polovice 80. rokov, ktoré tie novembrové udalosti a nežnú revolúciu ako takú predznamenali. A ešte jedna vec ma teraz napadla, keď som hovoril o tom, že Verejnosť proti násiliu, Občianske fórum, tak takisto je to aj názvy tých dvoch revolúcií sú odlišné. Kým v Čechách je ten názov sametová Velvet Revolution, tak na Slovensku sa hovorí o nežnej revolúcii a Gentle Revolution, takže aj to vyjadruje určitú formu alebo stupeň nezávislosti toho, čo sa dialo. Prešiel by som teraz do tej druhej polovice 80. rokov, aspoň v skrátke sa pokúsim predstaviť niektoré dôležité udalosti, ktoré sa odohrali a nežnú revolúciu predznamenali, pretože naozaj najmä od, dalo by sa povedať, polovice roku 1987 prichádza k viditeľnému celospoločenskému pohybu, ktorý pomaly ale isto smeruje, dalo by sa povedať, alebo citovať slova jedného z popredných slovenských disidentov Milana Šimečku, ku koncu nehybnosti, ako možno z istou dávkou poetizmu označiť obdobie normalizácie. V rokoch 87 až 1989 prišlo k viacerým veľmi významným vystúpeniam, či už disidentov, alebo rôznych protirežimných skupín. Prvou takou dôležitou akciou bola iniciatíva Jána Budaja a publikovanie diela Bratislava nahlas v októbri 1987. To bolo dielo, ktoré takým syntetizujúcim charakterom na základe problematiky ochrany životného prostredia analyzovalo situáciu, ako sa žilo v Bratislave v tom roku 1987. Ľudia okolo Jána Budaja, celá táto skupina, pretože samozrejme nebol sám, ale ten autorský kolektív bol veľmi široký, v ňom v podstate analyzovali, ako komunistický režim v praxi funguje a tie výsledky, závery, ku ktorým sa toto dielo dopracovalo, boli také, že ten režim naozaj ako nefungoval a poukazovali na priam orwellovskú logiku, do ktorej tento režim voviedol spoločnosť v Československu. Ako jeden z príkladov tejto orwellovskej logiky, ako to vyzeralo, uvediem, že naozaj Bratislava sa v 80. rokoch začala nazývať mestom mieru a to sa stalo presne v tom období, kedy do Bratislavy boli privezené atomové hlavice SS-22. Čiže naozaj vidíme, že tá orwellovská logika bola takáto aj v praxi, že to nebola len fikcia britského spisovateľa. No a čo je dôležité na tej Bratislave nahlas vo vzťahu k novembru 89 na Slovensku, je tá skutočnosť, že práve autorský kolektív na čele s Jánom Budajom bol takou základnou bunkou, z ktorej sa neskôr vyprofilovalo hnutie Verejnosť proti násiliu. Druhá mimoriadne významná udalosť, keď ideme chronologicky, ktorá sa na Slovensku odohrala 25. marca 1988 na Hviezdoslavovom námestí v Bratislave a ide o známu sviečkovú manifestáciu. Jej iniciátormi a účastníkmi boli predovšetkým veriaci a sviečková manifestácia ukázala silu tajnej cirkvi, ktorá bola schopná zorganizovať naozaj masové vystúpenie občanov, ktorí manifestovali
tichým protestom za dodržiavanie alebo uplatňovanie náboženských slobod a občianskych práv. Reakcia režimu na túto manifestáciu bola naozaj mimoriadne násilná a v podstate aj demaskovala ten komunistický režim na Slovensku v tom zmysle, že sa definitívne potvrdilo, že ten režim nie je schopný riešiť problémy, ktoré sa v spoločnosti generujú inak ako násilím. V rámci tej tajnej cirkvi, ktorá naozaj bola masovým protikomunistickým hnutím s tisíckami členov, možno ešte spomenúť, to už pán Vilímek vo svojom príspevku uviedol petíciu moravských katolíkov Augustína Navrátila a Josefa Adámka, ktorú len na Slovensku podpísalo takmer 300 000 ľudí, takže naozaj vidieť, že to hnutie proti režimu už dosahuje, čo sa týka kvantity, ale aj kvality, masové rozmery. No, od toho roku 1987 pod dojmom perestrojky sa aktivizuje aj skupina okolo Alexandra Dubčeka. Alexander Dubček v podstate skoro celé obdobie normalizácie prežil viac menej izolovaný a vôbec nevystupoval na verejnosti, ani nepodporoval žiadne aktivity disidentov, vystupoval viac menej ako taký samostatný hráč. Od toho roku 1987 sa však už jeho aktivity zintenzívňujú aj smerom na verejnosť, pravda zatiaľ iba v zahraničí. To sú jeho známe interview, ktoré poskytoval cez talianských komunistov, najmä talianským novinám, a potom v roku 1989 vystúpil aj v bratislavskej televízii, a teda v roku 1988 bol aj na návšteve Talianska v Bologni, kde prevzal čestný doktorát a stretol sa aj s pápežom Jánom Pavlom II., takže aj tam je vidieť výraznú aktivizáciu. No a potom by som ešte spomenul jednu dôležitú udalosť, tá už sa týka priamo roku 1989 a má už presah do obdobia Nežnej revolúcie, a to bol posledný politický proces komunistického režimu na Slovensku a bol to politický proces proti členom tzv. Bratislavskej peťky. Bratislavskú peťku tvorili, bolo to také veľmi reprezentatívne zloženie, Jan Čarnogurský z istou nadsázkou povedal, že je to taká ideálna slovenská koaličná vláda, pretože jej členmi boli na jednej strane katolík, právnik Jan Čarnogurský, vedľa neho tajný spravodajca Hlasu Ameriky a aktivista tajnej cirkvi Anton Selecký. Zároveň bol aj zastupiteľ alebo predstaviteľ toho reformne komunistického krídla, doktor Vladimír Maňák. A bola tam aj evanjelická spisovateľka Hanna Ponická, píšuca dosť ostré články proti režimu a aktivistka Hnutia za občiansku slobodu. No a posledným piatým členom bol signatár Charty 77 Miroslav Kusy. V tomto procese s tou bratislavskou peťkou dochádza, mohli by sme to povedať, k takému čiastočnému zjednoteniu slovenského disentu. Nielen jej zložením, ale predovšetkým reakciou, ktorú zatknutie týchto piatich ľudí vyvolalo. A tá reakcia sa týkala rôznych petícií a podporných listov, ktoré na ochranu týchto piatich slovenských disidentov podpísali rôzni signatári a kľúčový je tu list z 30. augusta 1989, pod ktorým nájdeme podpisy naozaj všetkých významnejších slovenských disidentov. Dokonca to bolo po prvý krát, čo podobnú petíciu podpísal aj Alexander Dubček, ale sú tam aj vedúce postavy tajnej cirkvi, je tam napríklad aj Milan Kňažko. No, keď som povedal, že to je významné, tento proces tým, že došlo k nejakému zjednoteniu slovenského disentu, tak treba povedať, že v tomto období a aj konkrétne tento proces predstavoval aj dôležitý prienik medzi disentom a konformne sa správajúcou väčšinou obyvateľstva, alebo predtým konformne sa správajúcou. Pretože tieto petície za prepustenie bratislavskej peťky už podpisujú aj ľudia, ktorí, ak už nie sú priamo v štruktúrach režimu, tak predstavujú určitým spôsobom elitu. Spomeniem napríklad petíciu slovenských sociológov, petíciu slovenských výtvarníkov a umelcov. A dalo by sa povedať, že tá platforma, z ktorej 19. novembra 1989 vznikla verejnosť proti násiliu, túto akoby sa doformovala. Jej zárodok bola Bratislava Nahlas, ale tento proces proti bratislavskej peťke akoby nabalil na tento základ ďalších aktivistov, ktorí potom v tom novembri vystúpili otvorene proti komunistickému režimu. Prešiel by som teraz priamo k tomu, čo sa dialo na Slovensku, ako to vyzeralo. Samozrejme, bezprostredný proces pádu komunistického režimu odštartovala študentská demonstrácia zo 17. novembra 1989 v Prahe a tá informácia o mŕtvom študentovi. Naozaj, to bol ten spúšťač. Treba však spomenúť, že ešte predtým, o jeden deň skôr, prebehla aj manifestácia bratislavských študentov za slobodu a demokraciu. Išlo konkrétne o študentov Filozofickej fakulty Komenského univerzity,
No a je to také symbolické, že medzi nimi táto myšlienka dozrela počas toho, ako navštevovali manifestácie, ktoré v Bratislave prebiehali na podporu Bratislavskej peťky. 16. novembra 1989, teda pri príležitosti Medzinárodného dňa študentov, sa v centre Bratislavy stretlo asi 300 študentov Bratislavskej Komenského univerzity, ktorí urobili taký, dalo by sa povedať, ako živá reťaz, prešli stredom mesta a počas tejto manifestácie samozrejme skandovali hesla chceme slobodu, chceme demokraciu, chceme zmenu v školskom systéme a tak ďalej. Zastavili sa a položili vence na miesto, kde bola zastrelená v roku 1968 Danka Košanová. No a vlastne tento ich pochod vyvrcholil pred budovou ministerstva školstva v tejdajšej Slovenskej socialistickej republiky, kde pred študentov prestúpil tajomník mestského výboru komunistickej strany v Bratislave Gejza Šlapka. A vlastne počas takej veľmi zaujímavej diskusie, kedy na jednej strane významný komunistický funkcionár, na druhej strane študenti, tak sa dohodli, že 21. novembra sa bratislavskí študenti stretnú v aule univerzity a budú o týchto veciach diskutovať. No k tomuto stretnutiu už nedošlo, lebo na druhý deň sa v Prahe odohrala teda tá známa pražská manifestácia a udalosti už nabrali trošku iný smer. No a pri hodnotení tohto pochodu bratislavských študentov naozaj treba zobrať do úvahy, že na svoju dobu išlo o veľmi odvážny čin. A takisto druhá vec, ktorú zároveň treba povedať, že orgány univerzity chceli proti týmto študentom zaviesť rôzne disciplinárne konania, ale v dôsledku tých udalostí, ktoré sa odohrali v Prahe a nasledujúcich, k tomu už nestihli pristúpiť. No a potom samozrejme, čo je dôležité pre udalosti Nežnej revolúcie, je teda to, že ako by tento pochod zmobilizoval študentov v Bratislave a ten prienik tých informácií o tom, čo sa udialo v Prahe a proste vytvorenie študentského hnutia, štrajkových výborov a tak ďalej, bolo týmto výrazným spôsobom akcelerované. Aká bola reakcia Slovenska, alebo kde sú počiatky toho vzniku, ako došlo k Slovensku k vytvoreniu verejnosti proti násiliu? Znova dostávame sa k tej manifestácii v Prahe, ktorá sa odohrala 17. novembra. A prvé informácie začali na Slovensko prenikať v sobotu 18. a zhodou okolností ten deň sa uskutočnilo viacero stretnutí, na ktorých boli vedľa seba disidenti, ale zároveň už aj s niektorými členmi režimných štruktúr. No a počas týchto stretnutí prišlo k tomu, že teda prostredníctvom zahraničných rozhlasových staníc, najmä Hlasu Ameriky, Rádia Slobodná Európa, sa vysielali informácie o tom, čo sa udialo v Prahe. A tam už vidno tú iskru revolúcie, kedy rôzni ľudia si uvedomili, že na túto udalosť treba zareagovať patričným spôsobom. No a výsledkom toho bol 19. november 1989, prvá kľúčová udalosť Nežnej revolúcie na Slovensku a vznik hnutia Verejnosť proti násiliu. Verejnosť proti násiliu vznikla na stretnutí v podstate veľmi podobnom, ako vzniklo Občianske fórum, na stretnutí v Bratislave v Umeleckej besede Slovenska, známa a populárna umelka. Tam sa zišlo asi 400 alebo 450 rôznych, či už protirežimných aktivistov, alebo aj ľudí, ako boli sociológovia, hlavne výtvarníci, lebo Umelecká beseda Slovenska patrila teda výtvarníkom slovenským, alebo proste ľudí, ktorých správa o smrti študenta vyvolala taký pocit, že jednoducho teraz sa niečo musí zmeniť. Na tomto stretnutí bolo prijaté prvé vyhlásenie verejnosti proti násiliu, ešte sa tak nevolala, ten názov vznikol až na druhý deň. A tu sa položili základy toho, že po tomto stretnutí sa išlo von na Hviezdoslavovo námestie, tam, kde prebehla sviečková manifestácia, kde teda ozneli prvé príhovory a zimprovizovala sa prvá manifestácia, kde teda padla dohoda, že títo ľudia, ktorí tu sú, jednak vytvorili koordinačný výbor, že sa budú stretávať ďalej a budú akcelerovať svoje požiadavky. Ten masový charakter nadobudli demonstrácie proti režimu od 22. novembra. To znamená, tam je trošku taký sklz, ale 22. novembra bola prvá naozaj masová demonstrácia v Bratislave na námestí Slovenského národného povstania, ktoré sa potom stalo symbolom demonstrácií proti režimu na Slovensku. To už hnutie Verejnosť proti násiliu bolo nespochybniteľným lídrom tohto celospoločenského pohybu a dalo by sa ale povedať, že zvolilo trošku inú stratégiu ako Verejnosť proti ako Občianske fórum tu v Prahe. Jednak tým, že
tou prioritou VPN sa stalo preniknúť do médií a trošku alebo výrazne opatrnejšie pristupovala k rokovaniam s predstaviteľmi komunistickej strany Slovenska. Ten prielom do médií napokon bol možný a bol pomerne rýchly, aj vďaka tomu, že demonstrácie na námestí SMP sa odohrávali priamo pod budovou Slovenskej televízie, kde vtedy sídlila na námestí SMP. No a naozaj 24. novembra už je vysielané Bratislavskou televíziou naživo prvá televízna diskusia v tzv. Štúdiu Dialog. Tam je to ešte veľmi silno poznačené komunistickou propagandou, pretože hostia za verejnosť proti násiliu, napríklad Ján Budaj, ako vtedajší líder verejnosti už proti násiliu, alebo jeden z dvoch hlavných lídrov, ešte v podtitulke malo akoby napísané, že je iba kurič. Hej. Čiže tam bolo vidieť, že tá propaganda na Slovensku komunistického režimu ešte pracovala, ale toto vystúpenie v rámci štúdia Dialog je kľúčové z toho hľadiska, že akoby prinieslo koniec cenzúry. Jednoducho tie komunistické médiá na Slovensku tým, že umožnili túto živú diskusiu, tak jednoducho tá cenzúra skončila a tie udalosti mohli nabrať veľmi silnú akceleráciu. No a potom samozrejme to štúdio Dialog je kľúčové aj z toho hľadiska, že verejnosť sa tu poprvýkrát zoznámila, široká verejnosť, nielen bratislavská, ale dalo by sa povedať na celom Slovensku, s politickým programom verejnosti proti násiliu a s jeho kľúčovými bodmi. No a tým bolo predovšetkým zrušenie vedúcej úlohy komunistickej strany. No a potom druhý kľúčový bod, keď sa redaktor spýtal, že akú formu demokracie si predstavujú predstavitelia VPN, tak tam odznelo, že teda oni požadujú demokraciu bez prívlastkov. To znamená, že ako by sa aj rozišli s tým, že nebude žiadna nejaká socialistická a tak ďalej demokracia, alebo je to demokracia západného typu naozaj bez prívlastkov. Nebudem sa podrobne samozrejme venovať tejto stratégii, ako sa to ďalej šírilo, iba sa chcem pristaviť trošku pri tých politických rokovaniach. Ja som spomenul, že tá VPN, tá situácia bola trošku odlišná ako tu v Čechách. Prvýkrát k prvým kontaktom s predstaviteľmi komunistickej strany na Slovensku prichádza až niekedy okolo generálneho štrajku, okolo 27. novembra. No a predstaviteľa VPN, takisto ako tu v Prahe, pozvali zástupcu slovenskej vlády na tribúnu revolučnú, ale takisto aj jej podpredseda Štefan Murín sa dočkal sa iba vypískania a stretol sa s heslami typu neskoro, nikto vám už neverí a odstúpiť a následne teda z tej revolučnej tribúny aj odišiel. No a každopádne tie politické rokovania boli komplikované aj z toho hľadiska, že predstavitelia VPN zároveň, ako dohadovali zmeny na Slovensku, tak boli prítomní aj na tej federálnej úrovni, takže o toto bolo trošku zložitejšie a preto sa aj rekonštrukcia slovenskej vlády trošku posunula. Tu je aj pre mňa takou trochu záhadou správanie slovenských komunistov v tomto období, pretože tu dochádza tiež k niektorým veciam, ktoré boli predtým netypické, prakticky od roku 1946 predstavitelia komunistickej strany na Slovensku naozaj iba vždycky prijímali uznesenia, ktoré prišli z Prahy a to sa proste iba aplikovalo na Slovensku, ale v týchto revolučných dňoch akoby aj u nich tá komunistická strana jednoducho už nebola zrejme taká silná, pretože napríklad v súvislosti so zrušením vedúcej úlohy KSČ boli to paradoxne komunistická strana na Slovensku, ktorá ešte predtým, ako federálne zhromaždenie v Prahe prijalo vypustenie tohto článku z ústavy, tá komunistická strana na Slovensku už po mimoriadnom stretnutí členov UVKS vydala vyhlásenie, ktorým žiada, aby teda toto ustanovenie, tento článok z ústavy boli vypustené. No a potom rovnako aj taká zmena v rámci tej štruktúry, kedy predseda Slovenskej národnej rady William Šalgovič bol odvolaný už 30. novembra 1989, čo bol relatívne skorý dátum a nahradený Rudolfom Schusterom. Tak to sú také zvláštnosti. No ale ako som spomenul, tie rokovania o slovenskej vláde VPN odsunula na neskoršie obdobie, pretože teda kľúčová bola hlavne federálna vláda tu v Prahe. No a tie rokovania potom prebiehali hlavne 8. decembra. Na nich sa ukázalo, že teda akoby tí slovenskí komunisti, ktorí ešte v novembri, v tých posledných dňoch sa ukazovali byť viac ochotní k spolupráci, tak zrazu hlavne predseda vlády Pavol Hrivnák
odmietal neustále abdikovať a všemožne sa snažil robiť čo najviac obštrukcií, aby tá vláda národného porozumenia na Slovensku nejakým spôsobom nebola tak skoro vymenovaná. No ale nakoniec práve vďaka Rudolfovi Šusterovi ten teda rozhodol a Pavol Hrivnák bol vymenený za Milana Čiča a Slovenská vláda národného porozumenia bola vymenovaná dňa 12. decembra, teda 2 dní po federálnej vláde a tá jej rekonštrukcia bola naozaj taká, že dalo by sa povedať ešte priaznivejšie z pohľadu opozície, ako to bolo pri federálnej vláde, pretože bolo tam 9 nekomunistických ministrov a 6 za komunistickú stranu. No ale napokon, že tie rokovania boli ťažké, svedčí aj to, že boli 3 ministerské kresla, ktoré zostali neobsadené. No a do jedného z nich, do kľúčovej pozície ministra vnútra, bol potom v januári nominovaný Vladimír Mečiar a to bol krok, ktorý v mnohom predznamenal to, čo sa na Slovensku bude diať v nasledujúcich rokoch. Vzhľadom na krátkosť času by toto bolo všetko, čo som zatiaľ chcel povedať. Ďakujem vám za pozornosť.